Bara, bara. Bara, bara. Pán zvukár, zobral som si iný port. Taký bledý, to je ono. Dobrý večer. Dobrý večer. Sme rádi, že ste tu. Tešíme sa na vás. Dovolte mi na úvod povedať pár takých slov, ktoré sa týkajú tohto predstavenia. Toto je Partička. Partička je divadelné predstavenie, ale je to celé improvizované, čiže herci nevedia, čo budú hrať. A my vám to sme prišli sem dokázať, že to tak skutočne je, ale na to, aby sme vás za to presvedčili, tak budem potrebovať vašu pomoc. Budem veľmi rád, ak budete pomáhať vymýšľať témy. Ak keď náhodou niekoho vyzveme, že poďte na javište, tak sa príde. Vejte sa. Ak pošlete niekto dozadu a preslyšať niečo, tak budem veľmi rád, že si pôjdete tam dozadu, šatňa, fernet a tak ďalej. To teda žlutý pája čurko do otevstva. Jednoducho, že tak budete so mnou spoločne kooperovať, že sa spoločne verím, že strávime príjemný čas. Ja som, keď sa relatívne doznal, myslím si, že si idem sadnúť a zavolám sa hercov, ktorí sa patria lepšie a viac. Príde sa dnes napríklad aj pán Jurk Mela!